Kedy ste naposledy v zahájení išli kráľom s bielými na E2? Čauky mňauky, zdravím vás Mišik a vítam vás pri partii 11. kola Tata Steel Chess Masters 2024, kde bielými hral iránsky veľmajster Maxodlo a čiernymi indický super veľmajster Vidit. No a poďme sa pozrieť na túto partiu, pretože tá bola že vyslovene taká tematicko veľmi zaujímavá aj kombinačne. No ale ešte predtým, než spravíme prvý ťah, nezabudnite dať odber tomuto YouTube-ovému kanálu, alebo like na video, alebo napísať nejaký fajnový komentár. Pomeň na to. D4, D5, jazdec F3, jazdec F6, C4, E6, zatiaľ všetko akože normálka, jazdec na C3, strelec E7, strelec F4, rošáda A3, C5. Dobre. No a tu si všimnite, čierny má spravenú rošádu a hneď bez toho, aby nejak čakal, vlastne sa snaží rozbíjať to biele centrum, pretože biely vlastne ešte nemá rošádu a ešte bude musieť investovať, ja neviem, nejaký 1-2 ťahy, aby mohol vlastne tú rošádu spraviť. Takže ten čierny na nič nečaká, nejaké vyčkávacie ťahy alebo zapekačky, ale hneď vlastne chce otvoriť to centrum. Prišlo DxC5, LSC5, E3, jazdec na C6, dáma na C2, zase akože tak možno ako keby váha, že neviem, možno strelec E2, či by nebolo ako keby bezpečnejšie, tak. Ale dobre, dáma na C2, dáma na A5, OK, veža na D1, stále vlastne ten biely, neviem, nechce akože dať nejaké strelec na E2, alebo čo ja viem, možno na D3 a nejak akože spraviť tú rošádu, ale aj na tom dámskom krídle H6, jazdec na D2, toto už je také akože naozaj, že ten biely si podľa mňa koleduje trochu, akože jasné, jeho zámysel je zahrať jazdec na B3 a vlastne ako keby získať toho strelca alebo ho proste nejak vymeniť. No ale pozrite sa, prišlo D4, teraz je napadnutý ten jazdec, aj samozrejme pešiak, ak by to on vymenil, ja neviem, napríklad vezme to pešiakom, tak to nechce ten biely, lebo po nejakom jazdec D4 je napadnutý ten jazdec a už celé je to také nejaké porozbijané. Takže po D4 prišlo jazdec na B3 spomínané, je napadnutá dáma, aj ten strelec, dáma na B6, uhol. No a prišlo jazdec na A4, s čím vlastne ten biely nejak tak počítal. Teraz je napadnutá dáma, ale je zároveň napadnutý aj ten strelec dvakrát. A Vidit musel s týmto jednoducho počítať a teda vyslovene možno tak trošku toho Maxloda ako keby do tejto varianty natiahnuť, ja si tak myslím, pretože inak by mi to nedávalo zmysel, prečo by to robil. A naopak ten biely sa trošku ako keby tak asi chytil na tú údičku, pretože teraz čierny zahral akože naozaj taký excelentný ťah, že strelec na B4 šach. Pozrite sa, je šach. Môžeme toho strelca dokonca vyhodiť úplne že akože zadarmo a je napadnutá ešte aj dáma. Dobre, poďme si pozrieť, ak by ho jednoducho zobral, tak ide dáma krát B4, šach. On povedzme zahraje jazdec na C3 a jednoducho toho môžeme ešte vložiť nejaké E5 a tak ďalej. Alebo keby, ja neviem, uhol s tým jazdcom, tak zase dáme nejaké E5, strelec G3, dáma na A5 a tá pozícia toho bieleho je teda veľmi, veľmi na povážení, pretože toto keď vlastne vyhodí, je napadnutá dáma nemôže ísť na B3, od toho jazdca asi dojde a keby teda potom šachu, ja neviem čo, proste zahral nejaké veža na D2, alebo áno, napríklad, no tak vezmeme vlastne toho jazdca naspäť. Takže čo po SB4 zahrať? On sa rozhodol, alebo do týchto takýchto ako keby zákutí nechcel ísť, a teda ten Maxlodo si povedal, že dobre, ja s tebou vypečiem, a zahral kráľ E2, čo je teda veľmi taký akože odvážny ťah, lebo teraz v podstate, áno, máme kráľa, hop, kráľa na E2, ale v podstate tomu čiernemu visí dáma, visí mu aj ten strelec a teraz, že ako sa z toho celého vyvliecť, za toto celé má vlastne toho kráľa ako keby takého na E2 vypusteného.
Veľká škoda fakt toho bieleho, že nejaký jeden ťah, ja neviem kde, neinvestoval proste do toho strelca, lebo mohol by ustúpiť na F1, ten kráľ by bol úplne v pohode. On teda zahral dáma na A6, teda ak by zobral, tak vezme vlastne na tom A4, on zobral jazdec na D4, jazdec na D4 šach, to je vlastne aj vidlička, on to teda musí jednoducho zobrať. A prišlo strelec na D6. Takže v podstate toho strelca ani nedobral napokon, ani on teda nezobral toho jazdca. No a teraz v podstate ten biely má síce o pešiaka viacej, ale práve to postavenie toho bieleho kráľa je také, že tu jednoducho ten čierny kľudne ide akože do nejakej výmeny a spolia sa na to, že vlastne rozohrá veľmi rýchlo svoje figury a ten král biely sa dostane pod strašný útok, hej, že potom nejaké E5 a podobne, veža E8 a toto je, ten král vyslovene ani nemá jak ustúpiť, že by sa dostal na to G1, že spravil umelú rošádu práve vďaka tomu strašne zle túto zapečenému tomu strelcovi na F1. On teda zahral jazdec na C5, napadol tú dámu, prišlo strelec na C5, DX C5 a E5. Vidíte, že on je aj ochotný ako keby toho pešiaka kľudne obetovať a to by vlastne bol možno aj hneď taký ako keby rýchly koniec, ale toto samozrejme ten biely nebude takéhoto otraveného pešiaka brať. Veľmi inak, akože veľmi vynaliezavo hral ešte biely, zahral veža na D6, napadol tú dámu. Tá dáma je stále nejak pod takým nejakým útokom, dáma na A5. No a tu prichádza v podstate pochybenie, ktoré akože z taktického hľadiska neviem, či by som, či to bolo také ako keby zjavné, ale jednoznačne Vidit to mal oveľa lepšie spočítané, proste bez debaty. Prišlo totiž to také akože tematické, že strelec krát H6. Strelec krát H6 s tým, že ak teda toho strelca vezmem, tak ten biely si doberie proste veža krát F6, a po nejakom kráľ na G7 môže ísť naspäť na D6, dáma, ja neviem, vezme na C5, veža D5, napadne. A tu v podstate dokonca by som už povedal, že je to také 50-50, lebo áno, biely kráľ je síce v centre, chýba mu ešte vývin, ale už ani ten čierny kráľ není taký akože King of Pop. No, ale stalo sa po strelec krát H6 sa stalo veľmi chladnokrvné, že dáma krát C5. Teraz vlastne visí veža, visí aj ten strelec. Ešte stále Maxodlo mal v talóne také tie šejdiky a zobral vežou na F6. Toto je akože, toto je zaujímavá pozícia. Tu si to schválne pauznite, že čo by ste spravili, pretože samozrejme sa nanúkajú až dva zaujímavé brania. No, poďme si ich pozrieť. Ak by som zobral teda strelca, veža krát H6, a toto je dosť blbé, lebo vlastne hrozí mi ešte aj mat jednoťahový s dámou, takže toto asi nechcem. Keď už by som si teda mal niečo zobrať, asi vezmem tú vežu, ale čo ja viem, on vezme tiež vežu, ja to vezmem kráľom a toto je taká pozícia, že 50-50. Nikto už v zásade nič zásadného nemá v talóne, ale zase Vidit videl o kúsok ďalej. Zase videl o kúsok ďalej, nezobral ani vežu, ani strelca, zahral dáma na E7. Dáma na E7 a toto začína byť ako keby už ťažšie pre toho bieleho. On teda zobral strelec krát G7, král krát G7, lebo ak by teda ustúpil povedzme strelcom na G5, tak proste tú vežu proste vyhodím a hotovo. Hej, ten strelec je napadnutý a tu mám vlastne nejakú kvalitu navyše. Ten král je tu stále taký akože holý, áno, ani ten môj už není taký úplne že safe, ale asi ten biely je vo väčšom nebezpečenstve a teda mám už aj materiálnu výhodu. Takže zobral strelec krát G7, král krát G7. No a zaujímavá vec je, že tá väža vlastne nemá žiadne pole, kde by mohla ustúpiť a nebola by vyhodená. Schválne si to pozrite, že hoci kam by ona išla, tak vlastne všade ju dokážem vyhodiť. Jedine teda na F3 ju hneď nevyhádzujem, ale po väža na F3 môže zahrať strelec na G4. Inak možno toto mohol ten ako keby biely do tohto ísť, lebo o tú väžu tak či tak dojde. A on teda asi nechcel ísť do toho, že ak ju bude brať, tak by ju musel brať kráľom a nechcel mať zrejme kráľa na F3. Preto sa rozhodol,
zahrať veža na f5, že keď už akože má odozdať, tak si ako keby vylepší dámu, tak by som to povedal. A s tým, že vlastne tá dáma z f5 bude môcť nejakým spôsobom možno šachovať a nejaký väčší šach tomu čiernemu kráľovi dať. Vidit tú väžu nezobral a zahral väža na d8. Aktivizuje si väžu a čo je vlastne zaujímavé, že tá väža síce ustúpila, ale stále nemá žiadne pole, kde by vlastne nemohla byť vyhodená. Je stále teda platí, že na f4 vezme pešiak, na f3 je tá väzba so strelcom, na g5 je tu dáma, na h5, hop, takto, a na h5 vlastne príde sg4, hop, ja som dal ako jasca, príde šach a vezme vlastne tú väžu. Takže ona zase nemá kam ísť, takže on ju ani nebere, on si ju necháva ako keby do zálohy, taká vinkulačka, a zahral väža na d8 a už teda tomu kráľovi zobral hneď nejaké prípadné tri ústupové polia. Išlo h4, teraz už v podstate ten biely jasne hovorí, že chce zahrať väža na g5 šach a vlastne tá väža už bude krytá, takže už je ako keby biely čierny nutený tú väžu vyhodiť, dáma zobrala a prišlo väža na d4. No a tu vlastne vidíme rozdiel medzi kráľmi. Síce obidvaja sú ako keby odhalení, ale práve vďaka tomu, že tie biele figuríny, ja ich dám, neviem, takouto farbou, sú úplne pasívne, v podstate strelec sa vôbec nemá nikam pohnúť, tak ten biely kráľ je na tom horšie a vlastne Vidit tu iba predvedie veľmi peknú realizáciu útoku. Prišlo kráľ na E1, teda aby mohol s tým strelcom niekam ustúpiť, veža na D8, strelec na E2, dáma na D6, doslova hrozí takýto mat, hej, že keby ja neviem, skúsim nejakú blbosť potiahnuť, že A4, tak vlastne môže dať takto šach, šach a to je mat. Takže to nie. Po dáma na D6 išlo dáma G5 šach, kráľ na F8, dáma C1, bráni teda tomu matu a išlo dáma na G6. Dáma na G6 niekedy môže zobrať na G2, niekedy môže skočiť na B1 s nejakým šachom. Veľmi nepríjemná situácia. A tu sa jedná o to, že vlastne ten biely nemôže robiť rošádu, ten jeho kráľ je stále v centre a on by potreboval nejak tú väžu, ja neviem, zapojiť do obrany alebo proste niečo s tým spraviť a nemá na to čas. Takže zahral G3, prišlo väža na D2, väža H2, snaží sa tú druhú radu kryť, väža na C2, napadol dámu, dáma E3, väža zobrala na B2, už vidíte, že na to B1 sa vie dostať ešte s nejakými nebezpečnými šachmi. Kráľ teda ustúpil, snaží sa teda utekať možno niekam na G2. Prišlo väža D8 na D2. No a veľmi jednoduchá hrozba. Zobrať na E2, toho strelca, prípadne na F2 vlastne už pomaličky môžeme nejaké šejdiky robiť. Tak ešte skúsil biely dáma C5 šach, uhol, dáma C8, šach, uhol. Šachy nám došli, tak ešte skúsil H5 napadnúť tú dámu, ale tu už v podstate ten čierny si to pohlídal, zahral dáma B1, šach, král G2 a veža krát E2, no a v tejto chvíli sa ten biely proste vzdal, lebo nemá ako v podstate zabrániť, alebo teda hrozí mu zobrať na F2, má o vežu menej, ten král je pod útokom, akože ten biely si síce môže dať nejaké šachy zemsté, povedzme na G4 šach, ale on sa tu jednoducho schová, môže napríklad aj nejaké, no, král H7 napríklad. Idem na túto dlhú diagonálu, kde mám aj dámu, aj kráľa, aby mi tu proste nedal nejaké šachy, povedzme cez F5. No a teraz vlastne ten biely nemá žiaden šach, a čo bude robiť? Proste čo bude robiť? Môže dať nejaké, neviem, dáma na F3, ale to proste vezmem na F2, vezme a zostala mi dáma proti veži. To je úplne hotové. Takže veľmi pekná partia toho Vidita. Samozrejme, obidvaja k tomu prispeli, ale čo ma tu teda zaujalo je potvrdenie, že SB4 šach a odpoveď kráľ E2. Akože to som na to kúkal, že what the... A už viete čo. Ďakujem vám za pozornosť, ďakujem aj za odber tohto YouTube kanálu, budem rád za váš like na video alebo komentár, či sa vám niečo podobné stalo vo vašej partii. No a teším sa na vás pri ďalších videách. Čauky, mňauky, zdravím vás, Myšík.